Dnes ma čaká cesta teda do Martina a zajtra idem do Košíc, z Košíc idem do Handlovej, čiže takáto trojdňovka ma čaká, no. Nie je to teda buhvico, čo sa týka nejakej logistiky a time managementu, ako sa zvykne hovoriť, ale keďže už sú to dlhodobo zabukované eventy, tak nemám na výber, musím to spraviť, tak to je, ale našťastie musím si zaklopať, že už sa cítim fajn, lebo ešte 2 dní dozadu som jednak nemal hlas a vyzeral som pekelne, aj som sa pekelne cítil. Teraz, keď sa človek dá do šejpu trošku, nový človek, čo vám budem hovoriť? Máme tu takú kolónku, ktorá sa volá, že slovenské kvóty v rádiách, počúvajte. OK, díky. OK, to není slovenské? Znie to ale tak hrozné. To nebude náhoda, že moderujem event, ktorý by mal moderovať po správnosti Saifa, že by ho mal moderovať Saifa pre túto spoločnosť. Čo to je? Toto je Miro. Miro je bodybuilder a je to môj osobný strážca dnes večer. Či ty si môj bodybuilder? Jeden alebo druhý. Tak toto je osobný strážca a ty budeš môj tréner. Daj ešte raz, to sa mi hodí do videa. Daj hlas, daj hlas. With his words killing me softly, with his song. To je jaká dobrá verzia. Ale to vážne, kalcium. To pomáha veľmi. A mne náhlas, vieš? Na hrdlo, hlas, ale skôr náhlas. Vypýtaj ležicu? Áno. Prosím. Ja nemám veľa ten. To sa to bolo nemalo. Porúkne sa? Tak, pohodne. Ja ti ho dám, páč. Pohodne. Dvaja odborníci na hudbu. Toto je magor. Ale puká to. Počúvaš? Puká ti to, že? Hej, hej. Puk, puk, puk. To sú pukači. Hello! Pokračujeme v mojom cestovateľskom príbehu. Druhý deň na cestách a dnes som smer do Košíc. Práve som v Rožňave vyhodil kamošku a ide sa do metropoly východu, planéta Košíc, jak to tam ja ľúbim. Tak, parádny deň, parádne, nové okuliare, pretože staré sa mi nejako rozbili. Odišla mi táto tyčka, ale hovorím si, že treba aj tak, lebo na videách mám stále tie isté. Jedný som si zabudol na streche auta, takže tak. Práve idem okolo Krásnohorského podhradia. Krásnohorské podhradie. Môže byť. Vyzerá to tu super. Teším sa, Košice sú parádne. Veľký event ma tam čaká. Teraz som tesne pred Košicami, na Soroške. Je tu síce zákaz ísť autom, ale ten výhľad vám musím ukázať. Je to jeden z top cestovateľských výhľadov. Ale cestovateľských, hej? Zase si nemilme nejaké veci. Vyzerá to brutálne. Hello, všetci! Nazdar, nazdar. Krásne tu je, idem ďalej. Pána, to bola cesta. Kde mám to tých kamarátov z Košíc?
Tam môžeš byť potichu, lebo zase bude len na mojom videu počuť a nevidieť. Najkrajší pocit. To co sa smeješ, ty? To ty nevieš, že kulinárske dobroty, že to ľudia radi pozerajú? Najkrajší hotelík, v akom som kedy bol. Obrazovka, a.k.a. telka, ktorá je rovnako veľká asi ako tento telefón, na ktorý nakrúcam. Dobrú noc. Good morning, je veľmi skoré ráno. A dnes idem na eventík, koľko? 6:45. Všetkých vás pozdravujem, dobré ráno, dáme si raňajky a ide sa do Steel Areny, pretože práve tam sa bude odohrávať dnes velikánsky event. Poprvýkrát na Slovensku sa ho zúčastním aj ja. Neonka sa to volá Fitness Magic Day. Idem tam. Zdá sa, že som na mieste určenia pred Steel Arenou. Ale kde je vchod? To je také nepríjemné, keď chcete pomôcť človeku, ale nedá sa, lebo musím nakrúcať pre vás materiály. Ale... Wow. Byť vo vlogu, dá ruky hore. Uej, vlogoví ľudia. Aha, koľko rúk, výborné. Tak, a to sme ešte nepili. Odkiaľ ty to vieš? Počkej, teba si zoomnem. Toto je športová techno-eufória, brutál. Sú všetci načisto, predpokladám, a je to najviac energia ako víno. Odpadol som z toho, čo sa tu deje. Dievčatá a páni, všetci, ďakujem vám veľmi pekne. Boli ste absolútne famózni, uvidíte sa na YouTube, uvidíte sa na sociálnych sieťach. A nie, že možno o rok, ale určite o rok sa vidíme. Neonka, Fitness Magic, ešte raz, ďakujeme vám veľmi pekne. Handlovská akcia, parádna, tretí deň, pokračujeme v výletoch, v rôznych eventoch a dnes teda národnej hrude. Veľmi sa z toho teším a čo vám teraz chcem ukázať? My Handlovčania máme veľké krásne príležitosti ukázať vám, ako sa vieme zabávať. Čože, takéto známe tváre v Handlovej? Letmo, pretože sme na svoj štýl zatancuje Laci Strike a ten štýl sa volá, že Popin DJ, on sa schová pod stôl stále, kámo. Čiapku mám na hlave, ale toto sa so mnou ešte potiahne pekných pár mesiacov. Tak už to viete všetci teraz. Tama? Serus. Konečne budem mať vo vlogu nejakú krásnu ženu. Tama, čo by si odkázala všetkým divákom, ktorí ťa budú sledovať teraz? Že? Neviem. Že kúpte si flautu. Nie flautu. Nie? Saxík. Dobre. A hrajte. No, tak. Daj na to. Moja netier, číslo 1. Netier číslo 2. Ahoj. Ty máš jakú onu? Serus. Tak sa zdraví najnovšie? Asi hej. Asi hej. Jaká je akcia v Handlovej? Street Cup. Ale že ako sa ti páči, myslím? Výborne, krásne, jej. OK, tam máš, sa ti ako páči?
veľmi super. Super. A sú tu nejakí pekní chalani? Hej. Čajočky, vidíte to? Čaute. Ďakujem vám. Sponzor Bošatskej Slivovice. Našiel som si sponzora, to je hlavné. Bez sponzora to jednoducho nejde, keď máte dobrého sponzora. Wow. Ja nemám hlas, ale veľmi rád by som sprostredkoval svoje pocity z toho zápasu. Výborná Prievidza, výborná Handlová. Handlová je víťaz, dámy a páni, veľká vec. Ďakujeme.